Čau ľudia, to je Gasterol a vítajte pri takom menšom úvode do môjho vlogovania. Takže viem, že ešte ani nevyšiel prvý vlog ani nič, ale práve teraz editujem to video, v ktorom to hovorím, že čo by som chcel robiť. A som dosť zvedavý na vaše názory, takže asi nejak takto to vyzerá. Práve som to dostrihal, nebolo to ani nejako moc náročné a uvidím, koľký z vás sú ešte o 11:45 hore a uvidia toto video, pretože zajtra už začínam normálne vlogovať, teda pokúsim sa a uvidím, ako to proste budem stíhať s časom. A vlastne, či to bude vadiť mojim rodičom alebo tak. Proste ja neviem, či budem vedieť stále o niečom kecať ako iní vlogeri. Neviem, aký som v tomto typ. Proste ja nemám nejako moc na kecanie veľa vecí, takže uvidím, aké to bude, ale pokúsim sa robiť to najlepšie. Idem točiť review tejto kocky, takže ešte palce počasie vonku, akože nič moc. Takže sa takto doma nutkám a budem asi strihať, takže zatím. Viete, čo ma dokáže vytočiť? Akože strihať už viac ako 2 hodiny a mať hotových 10 sekúnd z videa. Ide sa pracovať. OK, takže som na chvíľku zdrhol z domu, pretože sa s vami chcem o niečom porozprávať a doma není moc kľud. Takže teraz som dostrihal to video, ktoré ste videli. Teda videli ste z neho len kúsok. A mám hotových asi tak 15 sekúnd a to som strihal 2 hodiny, takže to dokončím zajtra. A ja by som sa vás chcel opýtať, že o čom by asi tieto vlogy mali byť, o čom by som mal kecať, pretože nemám nejaký moc výnimočný život, že by som stále niečo robil a mal o čom kecať. Takže sa vás pýtam, pretože predstavte si môj deň taký, že ráno nestíham na autobus, potom som vždy do 3. škole. A tam natáčať v škole, tam sa nič také moc nedieje, proste chápete, škola. A tretia vec je, že po tej tretej, keď dojdem domov, tak buď doma len sedím a proste som rád, že som doma zo školy a užívam si ten chill a rád už je doma, takže tak. A ešte, teda buď som doma po tej tretej, alebo som vonku s babou a tak, takže ešte raz pýtam sa vás, čo by ste navrhli ako nejaké téma, že by ste mi dávali otázky, aby som na ne odpovedal, alebo by ste písali nejaké téma, ktoré máme rozberať v týchto vlogoch, pretože práve išiel von sa trochu vyvetrať a tak proste chcem s vami ešte trocha o niečom pokecať, keďže je toto ten prvý vlog. Takže tak, ideme.
Neviem, čo všetko tento foťak vydrží, pretože vonku troška smokli a vyzerá to tak, že bude pršať, ale uvidíme. Nemá nezje. A ešte som sa vás chcel opýtať, že ako by to bolo s tou mojou školou, pretože som teraz prvák na strednej a neviem, ako by som to robil, že ráno niečo natočím a vlastne potom, že by som tú celú školu prestrihol alebo len niečo v škole natočil, nejaké highlighty a potom by normálne ten deň pokračoval a niečo by som vymyslel, kde by som išiel alebo o čom by som kecal, čo by ste mi napísali do komentárov, takže to som sa chcel opýtať. Hej. OK, takže myslím, že túto to otočím, pretože vonku už je aj tak veľká zima a ja nie som nejako boh vie moc oblečený. Môžete mi vysvetliť, ako o 5:30 môže byť už takáto tma. Poznáš, že tie dni, kedy sa vám proste nič nechce robiť a ste unavení a všetko, proste nemáte čo na práci a vonku už je tma alebo je hnusné počasie. Tak taký deň mám dneska, proste neviem, čo mám robiť. Editovať sa mi už nechce, pretože dneska som editoval už asi tak 3 hodiny alebo koľko, ale ešte musím zeditovať tento vlog. Takže tak. A dúfam, že zajtrajšok už bude lepší, pretože dneska je totálne mega chujovský deň. A neviem, čo mám robiť, tak tu len sedím a počúvam pesničky. A rozmýšľam, čo budem asi tak hovoriť v zajtrajšom vlogu. Takže tak, a ešte uvidím, ako budem stíhať to editovanie po periučení a všetkom tom mojom stereotype, takže zatiaľ. Práve som dostrihal dnešný vlog, ako vidíte, a strašne sa mi to páči, takže ak sa mi zajtra podarí možno lepšie ako tento dnešný, tak budem mega rád, takže toto bol deň 1. Čus.